Čaute, čaute. Čaute všetci, tu je Domča, dnes si ukážeme quest The Exorcism of Colonel Jules od asistanta Klatua. No, budeme musieť používať... Musíme sa porozprávať s Anchorite Barada, potom použiť prayer beats na pomoc rituálom a potom sa porozprávať s Colonelom Julesom, keď je zachránený. Takže ideme do vedľajšej miestnosti. Porozprávame sa s Anchorite Barada a klikneme si na bublinku, že sme pripravení. No, ešte neviem, čo budeme musieť robiť. Barada ho nejako... Neviem, čo s ním robí. Uvidíme ešte. S prayer beatmi by sme mali niečo robiť, až bude zle, až budú vyliezať nejaké veci. No, tu máme niečo, čiže... Čiže toto použijeme v podstate, keď vyliezajú tieto potvory, alebo ich môžeme aj sami zabíjať pravdepodobne. Už máme znovu prayer beady, čiže ich zase použijeme. Musíme mu pomáhať ničiť tieto darkness released. Či už normálnym damage-om alebo s pomocou prayer beads, ktoré všetky zabijú, treba ho ochraňovať, aby mohol pokračovať v tom jeho rituáli. Ešte ďalšie... Treba všetky zabíjať. By mohol byť aj hotový. Čo tu s ním nacvičuje? Si teraz pogrcal alebo čo? Zase sa pogatal. Ho posral. No nič, ja to naberem, zničím. Tak si ešte nejaké tieto polotujúce kokotiny. No ale už by stačilo. Hotovo. No, vyzerá to tak, že rituál je hotový, čiže sme pokecali zase s kolonelom Julesom, ktorý je už akože zachránený a quest môžeme odovzdať asistentovi Klatuovi. Dostaneme kopu expu, 4 goldy a na budúce si ukážeme quest Trollbane is looking for you od Klatua. Díky, že ste kúkali.